Ale tak zatiaľ však neviem, čo by mňa... To je to tak dosť ešte dobre poriadku, aj tie chodníky trocha, aj tie cesty. No niekde by sa to zišlo opraviť, že sú také priehlbliny. No, tak. A kde napríklad? Viete čo? Od tuto od Klakovskej ulici, ten chodník, tá na hlavnú onu, až po kostvol, tam by sa to asi zišlo trošku. Už to tam aj plátali, ale to len tak do takej najväčšej jamy hodili. A, no tak zatiaľ je to dobré, no len neviem. Komunikácie, čo? Chodníky. Kde napríklad? Kde napríklad? V ktorých častiach Žarnovice? V ktorých častiach? Veď sa len pozrite na túto partizánsku. Pred dvomi rokmi ťahali nové koberec, je to samá diera. Bystrická, presne to isté. Samá diera. Machnú tam tabuľu, nerovnosť vozovky, hotovo. Ale že tam je 20 cm jama, to už nikoho netrápi. Tej pani k tomu chodníku. Dobre, môžeme sa znovu pozrieť, neviem, či je celkom zmapovaný, lebo my máme zhruba v meste máme taký mechanizmus, kde samozrejme, že aj poslanci za volebné obvody vždy sa snažia zaradiť do poradia opravy, výspravky, nie len chodníkov, ale aj ciest. To znamená, že to je jeden mechanizmus. A potom samozrejme, že keď aj takto ako tá pani upozorní na to, že je treba niekde vyspraviť, tak určite nechám pozrieť celý ten chodník, ako vyzerá. Neviem, či už tento rok sa to dostane do harmonogramu, ale my postupne, vždy, keď nie je ten daný rok, vzhľadom na objem finančných prostriedkov, ktorý je vyčlenený, tak keď nie je ten, tak nasledujúci rok, pokiaľ ten stav je taký, že skutočne nie sú horšie, v horšom stave chodníky, tak ho riešime. Takže nechám to pozrieť a uvidím, aký je tam ten stav z oddelenia investícií. A pokiaľ by sa nám to zmestilo, až budeme mať vysúťaženého dodávateľa ešte v tomto roku a ten stav je taký, a teda niekde nie je horší, hej, tak by sme to možno ešte v tomto roku, keď tak nie, tak v nasledujúcom roku určite áno. Postupne hovorím, tie také nie najhoršie stavy sa nám dostávajú na poradie postupne, tak ako máme ten register investícií, údržby a výspravy. Tento rok máte niečo na pláne, čo sa týka samozrejme? No, tento rok je to dosť veľa na pláne, skutočne, pretože my sme prechádzali pri poslednej úprave rozpočtu takú záverečnú podobu, ale niektoré veci ešte nie sú doriešené, pretože neviem, či sa budú riešiť položky opravy ciest alebo z iných, lebo viete, kde vám koliduje, ja neviem, nejaký mostný prvok a koliduje vám tam chodník alebo cesta, takže to nebude riešiť z rozpočtových prostriedkov na vody a kanalizácia a podobne. Takže uvidím. Ale celkovo tento rok tam máme naplánovaných zhruba do chodníkov a ciest, teda aj nových častí chodníkov, aj nových častí ciest, pretože prepojenie napríklad je absolútne nevyhovujúce ulic nad potravinami na sídlisku, kolb jednota a reštaurácie, čo je, nejako to nesplňuje žiadne parametre, takže tam ideme celkovo s investičným výdavkom, tiež zhruba niekde do 30 000 eur, je tam nejaký plánovaný rozpočet, neviem, ako sa to vysúťaží, lebo tam sa bude musieť celkovo rozšíriť komunikácia miestna, následne sa bude musieť odkloniť aj chodník, aj verejné osvetlenie a znovu to natiahnuť a vlastne napojiť až tam, pretože tam je taký dosť kolizný bod a to už sme mali v registri investícií, sami vidí asi rok alebo dva. A pokiaľ sme museli riešiť najprv také stavy, že podľa stavu závažnosti a aj toho registra, ako máme oprava údržby, tie také urgentnejšie prípady, tak teraz sa dostala na poradí napríklad táto investícia. Potom počíta sa aj s novými chodníkmi v tej časti, ako sa dostávali teraz nájomné byty. Tam by to malo byť prepojené, oni tam vlastne ľudia majú vychodený chodník. Cestu zelen, tak už by to malo tie posledné bytovky pokračovať smerom na nové detské ihrisko, ktoré sa teraz by malo realizovať v mesiaci apríl a malo by to ústiť až k cintorínu, takže ten celý úsek by mal byť nový. A potom sú podľa toho harmonogramu investícií
nové sanácie povrchov, ktoré sa už dostali na poradie, ja neviem, nenapadá ma, koniec ulice Februárovej, to si pamätám. Sú tam rôzne úseky, ale celkové tento rok by malo ísť do ciest aj z investičných, aj bežných výdavkov zhruba okolo 100 000 eur. Takže je to čiastka nemalá, dúfam, že sa nám zase podarí trošku zlepšiť ten stav a aby teda som sa vrátil naspäť tej požiadavky, až skutočne ten stav bude tak akútny oproti tým iným, ktorým nie, tak možno, že ešte to zaradíme v tomto roku. Keď nie, tak určite v budúcom. Dobre, tá druhá otázka, teda ten pán, aj keď teda to nie sú cesty mestské, ale zase možno z tej strany, že ste poslanec vyššieho územného celku, tak čo mieni tento rok alebo iné roky pán Kotleba? To neviem, čo mieni, lebo nejako sa nevieme dohodnúť, pretože ja napríklad, keby ten pán mal možnosť si odsledovať posledné za ostatné zastupiteľstvo, tak presne o tom som hovoril, že prečo nie som za návrh toho rozpočtu, ktorý navrhol pán predseda, pretože ten stav ciest dvojek a trojek, a ak most to už aj nehovorím, je tak zlý, v tomto kraji, že ešte z pôvodného návrhu 1 000 000 eur z ciest bolo odobraté a ja neviem, napríklad som videl na správe úradu navýšené prostriedky minimálne na mzdoch a odvodoch a na tovaroch, službách zhruba 1 000 000 eur. Tak ako to nie je najlepšie riešenie, v živote s takým rozpočtom nebudem súhlasiť, možno, že ostatní ho podporia, že keď vieme, že takéto máme cesty, no tak ešte z tých 12 zoberme 1 000 000 eur a dajme to radšej na nejaký úrad, na nejaké služby tam a ja neviem na čo a budeme mať ešte viacej tých dier. Takže moja pozícia je taká, no neviem, skutočne neviem, či má ten pán možnosť si pozrieť záznam z toho rokovania. Som to presne vysvetlil, že 1 000 000 eur je 100 km súvislého povrchu štandardnej 6-metrovej cesty. A až by tých 1 000 000 eur tam nechal, tak by možno na tie cesty vydal oveľa viacej. A bol by som teda samozrejme ako primátor tohto mesta aj poslanec za ten obvod, keby ten 1 000 000 eur skončil v tomto okrese, za ktorý volebný obvod ja som aj poslancom. No ale zatiaľ ako neviem, lebo pán predseda mi na to odpovedal, že preto tam znížil peniaze na prevádzku, údržbu, lebo regionálna správa, to je akože čierna diera, neefektívne sa tam robí, ale to ja neviem ovplyvniť, či je čierna diera. Ja som len poslanec a svoje kompetencie, ako mám poslanec, tak jednoducho interpelujem. Za to zodpovedá ten úrad, kto je zriadovateľ, tak teda, keď tá firma nerobí dobre, tak za to nie som zodpovedný ja, ale pán predseda, ale to, že sa tam nedajú peniaze, tak to nikto nevyrieši. Treba tam spraviť poriadok a treba tam nechať peniaze. A potom sa dostaneme s cestami ďalej. A neviem, či sa dostaneme, mám veľmi vážne obavy, pretože samosprávny kraj nerobí na programových dokumentoch, aby sme mohli čerpať z druhého plánovacieho obdobia, kde je veľmi veľká suma vyčlenená a už odporúčená Európskou komisiou na opravy a údržby ciest 2. a 3. triedy, to sú presne tie, ktoré ten pán kritizoval. A keďže nebudeme robiť na týchto strategických dokumentoch, tak sa asi ani samosprávny kraj nebude môcť uchádzať o peniaze z Európskej únie. A myslím si, že to bude na škodu všetkých ľudí, pretože až pán predseda verejne vyhlasuje, že nejaké okupovanie Európskej únie on tu ukončí, no tak minimálne by malo mať úctu k tým peniazom, ktoré všetci daňoví poplatníci Slovenskej republiky z našich všetkých peňazí sa platí do členstva Európskej únie, tak aspoň minimálne v takom objeme. Ja, keby som bol predseda, tak tie peniaze, aj keď je to neviem aká okupačná únia, tak by som chcel, aby tie peniaze týchto obyvateľov, aj toho pána, ktoré sa platia v členskom príspevku, ako členského štátu, sme dostali aspoň naspäť a keď tak aspoň na tie cesty. To je môj osobný názor a pretože v týchto vyjadreniach, v tomto poste je viacej politiky ako zdravého rozumu a to nikdy nie je dobré. Jednoducho na veľké politikáčenie vždy doplácajú obyčajní ľudia, že budú chodiť po tak rozbitých cestách. Pretože ja môžem povedať len príklad, keď sa budeme baviť v úvodzovkách o tej fuj únii,
Môžem povedať príklad, že nech sa pozrú zriadovatelia na most, ktorý už dlhodobo upozorňujem pri moteli, akom stave je. A nech sa pozrú o 500 metrov taký istý most, ktorý je v stave a v správe, je to majetok mesta, tak nech sa porovnajú, nech si porovnajú, ako vyzerá tento most, ktorý mesto vlastní a mesto spravuje, ako vyzerá ten, ktorý spravujú oni. A najprv tieto veci, keď dokážeme vyriešiť, potom nech sa s politikou zabávajú, či je únia fuj a či sa budeme oslobodzať alebo nebudeme. Tých ľudí fakt trápia takéto veci, ako aj ten pán hovorí. A ja stále určite budem tlačiť na to, aby tie cesty sa dostali do lepšieho stavu ako poslanec. Ale mám len tie možnosti, aké mám. Preto keď poviete svoj názor, tak potom vás niekto označí za nejakú politickú mafiu v nemenovanom denníku alebo mesačníku, alebo čo to je. Ale mne to nerobí problém, lebo každý sme dostali nejaký mandát. Aj pán predseda, ja som dostal ten mandát a ja som ten mandát dostal nie kvôli tomu, aby som slepo rešpektoval nejaké názory niekoho, a treba aj na peniaze z Európskej únie, z ktorých by sa dalo skutočne veľmi veľa kritických miest a kritických ciest opraviť, mimo iné aj Bystrická, aj Partizánska. No teraz je to malinko teda vyspravené, ale týmito technológiami, ktorými sa to robí, tak nie sú to nejaké dlhodobé riešenie, to všetci dobre vieme. Vieš to z tých veľkých peňazí, z tej možnosti, z toho programu Európskej únie, ktorý je na nové obdobie, by sa dali dosť zásadne zmeniť. Len potom by to chcelo aj zásadne zmeniť prístup, že či tie peniaze budeme chcieť čerpať. Ja osobne ako poslanec zastávam názor, že mali by sme ich. Lebo sú to peniaze týchto daňových poplatníkov aj z tohto žarnovického okresu, ktoré sú tam odvázané ako členský príspevok Slovenskej republiky a mali by sme spraviť všetko preto, aby sme s nimi mali nejaký úžitok. Nielen aby sme platili. Ale to je vec pohľadu. Takže čo bude v mojich silách, spravím všetko preto, aby sme možno tie cesty dostali do lepšieho stavu.